Zase to urobím ináč, ale dali by sme predsa len takých pár slajdov zo Slovenskej aliancie zriedkavých chorôb. To znamená tá krátka prezentácia od Šiškovej pre pánov, čo to premietajú, aby sme sa trošku držali v téme, aby sme to akože nepresekávali. Možno ste už niektorí tieto veci počuli, ale tak dobre to naviaže na toto sociálne poradenstvo platformy rodín, tak by som poprosila túto Silviu Šiškovú, aby nám teda povedala niečo o aktivitách Slovenskej aliancie zriedkavých chorôb v tomto roku. Dobrý deň, prajem. Tak veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za možnosť účasti. Povieme si teda niečo veľmi stručne o aktivitách Slovenskej aliancie zriedkavých chorôb. Kto teda sme? Slovenská aliancia zriedkavých chorôb je jediná strešná organizácia zriedkavých pacientov na Slovensku. A ku dnešnému dňu združujeme už 29 organizácií pacientov so zriedkavým ochorením, ale okrem organizácií teda združujeme aj individuálnych členov. Sme taktiež oficiálnym členom organizácie Eurortis a sme partnerom Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Naše aktivity zahrňajú pestrú škálu činností, ktoré vykonávajú naše 4 pracovné tímy, čo je tiež taká novinka v podstate v poslednej dobe. Expedičný tím zastupuje pacientov so zriedkavými ochoreniami na národných a medzinárodných konferenciách, tak ako nás tu napríklad dnes vidíte. Právny tím zabezpečuje našu účasť v Komisii pre zriedkavé ochorenia Ministerstva zdravotníctva, pripomienkuje konania kategorizačnej komisie a Rady Ministerstva zdravotníctva, je v kontakte a spolupracuje s ďalšími inštitúciami Slovenskej republiky. Náš odborný garant vykonáva koordináciu zdravotných dotazov a prepája medicínske a odborné kontakty. A marketingový tím teda šíri povedomie o zriedkavých ochoreniach a zabezpečuje prezentáciu zriedkavých pacientov aj v mediálnom priestore, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité. Nejaké také posledné aktuality z roku 2024, tých činností je naozaj veľa. Podielali sme sa, alebo teda každoročne sa podielame na rôznych udalostiach súvisiacich s Dňom zriedkavých chorôb, ako to už dnes vlastne tu odznelo, čo je teda ten 29. február. Potom sme sa ďalej podielali na rozšírení novorodeneckého screeningu a ďalších zriedkavých chorôb, spinálna svalová atrofia, závažné imunodeficiencie a takisto novela zákona o rozsahu podmienkach úhrady liekov, zdravotníckych pomôcok a dietetických potravín. A teda aj vďaka našej snahe sa rozrastá počet liekov pre pacientov so zriedkavými ochoreniami. Tu teda nejaké fotky nášho tímu. A ja vám týmto veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Neviem, či sa chcete niekto niečo spýtať. Ak nie, tak ja možno to spojím s tou platformou rodín a vlastne, že toto je ako keby tá silná vec, ktorá sa nám tu vytvára, že my v tých zriedkavých chorobách, ktorých máme 7 000, to sú tie popísané, my potom máme ešte obrovskú skupinu, ktorú na Slovensku neriešime a to sú tí pacienti bez diagnózy, ktorí stále nemajú diagnózu a pravdepodobne môžu mať nejakú zriedkavú diagnózu a tie vyspelé krajiny sa už touto témou zaoberajú a tiež pre nich vytvárajú nejaký priestor, ako sa dostať k zdravotnej starostlivosti. Tá liečiteľnosť zriedkavých chorôb je stále pod 5%, čiže tých 95% ľudí potrebuje podporu v tom sociálnom systéme, to, čo nám ukázala platforma rodín, a potrebuje proste aj takúto podporu, ako robí Slovenská aliancia zriedkavých chorôb, v zmysle, že ak existuje nejaké združenie, ak sú nejaké skúsenosti, tak aby sa to vlastne navzájom prepájalo a aby to fungovalo. Hej? Že je to možno aj dobré pre vás lekárov, lebo aj vy sa asi cítite nekomfortne, keď neviete tomu pacientovi ponúknuť ako keby žiadnu cestu, lebo viete, že teda liečba na to ochorenie nie je. Tak verím, že toto je pre vás cenné, že viete, že teda takéto organizácie existujú
A že aspoň takto môžete tým pacientom podať nejakú pomocnú ruku a nasmerovať ich niekam, kde nejaké skúsenosti sú. Neviem, že či si niekto ešte nejakú otázka napadla. Ona to nebola veľmi taká prezentácia na otázky.